Po 100 metroch zabočte doľava. Počuj, nezabočíš na to miesto? Ale čo ti šibe? Však tam sa kravy pašu, budeme odľajna smrdeť. Pravda. Gratulujem. Dorazili ste na miesto. Čože? Rýchlo tam zaparkuj. A kde je parkovisko? Tuto, aha. Aj, tak to bola ručná teda. Žiješ? Márnosť. Si pomýlil pláž s piknikom zjavne. Čo? Kde je more? Aké more? Skaly? Aha, jak krásne tu je. Nikde nikoho. Aha, minerálka. Ešte aj tečie. No vidíš, to bude budyška alebo matonka. Ideálne miesto totok. Joj, chlp od kravy tu na. Počúvaj, to čo všetko ste varili? Ale len také drobnosti pod zub. No, pozrime sa. Penovka moja obľúbená. Drobnosti pod zub, však toto by ani tie kravy všetko nezeli, koľko toho je. Ale netára, jak to zožerie 3 kg salámy za večer pri šachu. Ale však ja len no. Viem presne, ako to dopadne, susedko. A však okoštujem len. To určite. Ako vždy, budeme len taniere upratovať. Čo zas? Joj, to mi padol šuter na srdce. Zbalila aj príbory. Zbalila? A ty si nebalil? Ja som pomáhal koštovať, no. Tu budem sedieť ja a tu sused. Akože neviem, s tým mám začať. No tak sa pekne uvelep na dečku. Joj, veru, že sa uvelebím, jak ma klby bolia. No, a ja si sadnem tedy? Anciaša, au, Čo tá uhrízlo dačo? Ale nie, ten zránik. Posunieme trošku teda. No, tak sa uveleb, vaša výsosť. Uvelebím, no. Jaj. No, tak pome žrať. Ej, Márnosť, Kristusácka dolina. Na čo je? Tak to ma nebolalo ani zaseknuté stolice. Čo tam je? Trn. Moje No však nervy sme v toto. prírode, tu nie sme páni my, ale príroda. Ja sa aj sadnúť bojím. Ale však už tam nič nebude. A ty neviem. Postojačky budeme? Ja sa ozaj. Som vedel, že mne sa zídu viac ako Imrovi primári. Čo? To máš odkedy tieto fajné lehátka? Ale Imro požičal. No paráda, ako sa to inštaluje? Len to sklopni na zem. No, mám. Márnosť, čo toto je za výrobu? Jaj, Kristusácka dolina, toto jaj. Len to sklopni, susedko. Nejaký si múdry susedko, nejde to. Čo to? No, už si to skoro mal. No však ale zaseknuté to tu je. Pozor! Nie! Môj šalát! Susedko, malo si šalát dosolila, trošku viac majonézy by som dal na budúce. To ozaj? Ja som vedel, že budeš šomrať. No, však